Joona Jaskelainen, prvý gól v play-off a Košice znižujú na 1-2. Škorvanek neudržal polokovú strelu. Joona Jaskelainen sa výborne zorientoval pred bránkoviskom. Áno, tak sa, ak sa pozrieme na prvé dva zápasy, tak z tohto priestoru padajú góly. Či už ten prvý kľúčový gól Fidžica v prvom zápase, alebo Jokelov víťazný gól v druhom zápase, tak z tohto priestoru znižuje aj Jaskelainen. Po tejto strele poloka sa tá strela odrazí pred brankára Škorvánka a práve to je ten priestor. Ale tento gól ide určite aj na vrúb Škorvánka, ktorý neudržal strelu, ktorá smerovala do jeho lapačky, ale nezovreli ju včas. Áno, ak sme spomínali, po dvoch tretinách mali Košice len 10 strel, tak aj tu je vidieť, že brankár Škorvánek nie je taký rozchytaný ako v tých predchádzajúcich zápasoch, či už proti Slovanu, alebo v tých prvých dvoch semifinálových, kde